Čauko, vítajte pri novej hre. Je to vlastne Spinters. Potom si už o tom počuli, je to dobrá hra. Tak si budeme zahrať. Bereme si... Tak dáme si, čo si dáme. Dáme si The Hill. Dáme Hardcore. Can't skip time, can't engage, drift lock while losing automatic gearbox mode full con is higher than... A nie, necháme normálne. Ako ste videli, vyskočila mi tam taká malá ikonka, takže som to už hral. Som sa akože tak pred hrou pripraviť na to, čo sa vlastne bude natáčať a tak. Takže to je utility attachment crate with crane, áno, crate with crane, cart with crane. Zoberieme si ten oný utility attachment. Zapneme si. Milujem 1+, sa proste nesere. To chytí, či tam niečo je, či tam niečo nie je, ono to ide, sa to trocha rozbíja. Ale ja by som si mohol pozrieť, že kam mám ísť odomýkať. Ideme odomýkať toto, potom skúsime toto a toto. Tak. A už sme na ceste. Nie, sme na ceste. Nepôjdem tade. Prejdem si to niekade inokade. Aspoň som to teda chcel skúsiť. Neviem, či to ešte vyjde. Vyjde to... To je 1+ radiasti, to je dobrá rýchlosť. Wow, jaká hojdajúca sa cesta. Tu si musím dávať pozor. Tu si asi cúvnem. Jak to lieta, to musí byť dobre ťažké. Ale ten flip, čo som to spravil, ten bol dobrý. Zaradíme si voľnové. Tak si nezaradíme voľnové. Poď. Vyhrab sa. Takže to vyskúšame nejako inak. Zahakneme sa o stromček. A teraz vyhrab sa. Pome. No. Zahákli sme sa.
som trocha taký chorlavejší, takže tento let's play budem ešte kašľať, na budúci už nie. Takže... Tamto je... Zapneme 1+, zapneme všetky kolieska a uzávierku a ide sa. Počkať. Tak. Šup. Remove sa. My ak toto vidíme, tak budeme šťastní všetci, že... Ja si to takto trocha zastanem. A chcel som sa opraviť. Skoro mi zdochol motor. Poďme ísť naspäť. Prejdem to. Ty kokso, ja som v týchto situáciách hrozný. Ty kokos, ja nikdy niečo takéto nedokážem prejsť. Presne ako teraz. Akože je vedľa miesto, ale... Tak. Treba sa rozbehnúť, prejdem na 1+. A nie ísť ďalej. Takže ešte raz to vyskúšame. Rozbehnúť preradím na 1+. A rýchlo prebehnúť riechu. Potom už nabúrať do stromu. Dobre. Poď teraz slalom. Šup. Doprava, doľava. Poď sem. To už neprejdem. Ježiš, ten strom. Celé to musím vycúvať. No to tam výjsť, ak to vôbec vyjdem. Vyšiel som. Jo, vyšiel som. Vyskúšam to prestane to, lebo už aj taký malý kríčok ma zastaví. Tady toto nevidím, vyskúšame navijačík. Ten krík. Alebo party. A už prestáva. A neprestáva, ide ďalej. Poď. Poď, musíš sa vytiahnuť. 1+ nie. Počkaj, tak sa dáme sa naspäť do garáže. Nemáme tu iný trak. Iný trak tu nemáme. A dáme si veľké kolesá. Veľké kolesá sú navždy. Takže toto si musíme ešte zapnúť. Tak. A už sa ide. 1+ a už sa ide. Dobre. Tak ja sa ešte raz dám do garáže, lebo takto to nepôjde. A ideme po normálnej ceste. Lebo hentade nevidíme. Iba kebyže nejaká motorovečka vypílime strom, vyjde vodič s motorovou pilou, ktorý tam mimochodom vôbec ani nesedí. Neviem, či to vidieť to.
Keď chcete, tak stopnite to video. Zaradíme si jednotku. Pekne plynulé, pekne plynulé. Sem sa nedá ísť. Tak, akože respektíve dá sa tam ísť, ale ja tam nejdem. Rozhodne sa mi tam neľúbi. Takže ďalší mostík. Jej, hurá, preradím na 1+. Stane sa ide rýchlejšie. Takže ide sa do lesa. Tu si môžeme normálne preradiť. Počkaj, ja sa pozriem, že ako to tu máme. Takže to je dobré. Takže po menšom strihu som si to takto zasekol. Tak. Tak. Tak a môžeme ísť ďalej. Pekne. Zaseklo sa mi to. Počkaj, tak sa zapínajú, hej, tak sa zapínajú svetlo. Tak, dobre. No. Sme tu. Dostávame damage. Houbičky. Dobre, nebude sa tu rozplývať nad houbičkami a šeličím. Idem pre auto, tak. Som pri aute, takže som do ňoho narazil. Teraz sa nič nestalo. Tak, dobre, skúsime sa presadnúť do tohoto auta. Change track, čo je s ním? Tak, potrebuje opravu. Takže sa dáme sem naspäť. Opravíme ho. Netrafil som sa, presadneme si doňho. Tak. Je to zapnuté. A môžeme ísť. Kokso, však toto ide jak bláznivé. Toto nestojí. Musíme trocha spomaliť, dáme si to na 1+. 1+ sa mi ľúbi, lebo to je celkom taká akože rýchla a stála rýchlosť. Keď ho tu niekde nezasekneme, tak ideme ďalej. Tak. Dáme sa takto na cestu. A ide sa. Tam preteky, pozerajte. V plnej rýchlosti na 5 sa tu rútim. A čo keď zrazu preradíme na jednotku. Zase sa necháme rozbehnúť. Toto keď vypne, to bude inak klesať. To nebude ale dobrý nápad zase. Tento rachot sa mi nepáči.
Dobre. Musím sa vrátiť naspäť do garáže. Dáme si na toto. Ale s týmto ide zas hrozne pomaly. Teda nie, že hrozne pomaly. Ono, to auto nepôjde nikdy pomaly, to som si istý, ale je také ako zaťažené, no ako by to naozaj mal na sebe, takže poďme s ním takto. Ja s ním radšej jazdím takto, to prejde viacej prekážok, ako jednoduchšie, že nezaborí sa, čo ja viem, alebo tak. Nie je ako pomaly. Nezdá sa len, že ide pomaly. Pridaj. A inak táto 1+, tá rýchlosť, prejde všetko. To je Terminátor potom. Sa potom nezastaví ani keby čo, že proste aha, niečo tam je, nemal by som tam ísť, lebo neprejdem to, tak teraz čo? Zaradíme 1+, a ide sa. Pozerajte. Máte strom. Až na zem. No tak na tomto malom úaze to neprejdeme, ale sakra. Dúfam, že mi to nehystiajú tubáci, že len, že som tu urobil reklamu auto, a však to je iba ruská šrotka. To by nenapadlo. Dúfajme, že by ich to nenapadlo. No. Koľko to máme ešte ďaleko? Radšej sa nepýtam. Čo to je? Zákopy sú to? Nie sú to ani piesočné duny, to sú zemočné duny. Nie, budeme to volať zákopy. Zákopy sa mi ľúbi. To je pekné slovo. Ochladíme ťa, nech to nevrčíš. Dáme ťa na poriadnu cestu. A masti. Aj toto asi neprejdeme. Vyskúšame tady to cez bahno. Toto bude ešte dlhšie trvať. Ak to vôbec bude trvať. Skúšame to na spáťačku. Cúvame to. Cúva to, dúfam. Hej, cúva to, ale pomalinky to cúva. Cúvaj. Prečo to nejde? Prečo? Ty kokso. Vôbec. Ani sa hýbe sa, ale... Neviem. Je to lenivé auto. Robím tu ďalší strih. A uvidíme sa potom, keď sa to vyhrá. Po hodinách driny s týmto autom som sa konečne vyhrábala. Ak sa teraz zase niekam zahrabem, tak ma asi porazí. Radím si už na tú 1+. Toto video je možné pozerať deťom od 1 roku. 1+. Takže vyslobodzovanie stadiaľto
Stadiaľ to si necháme na budúce. A uvidíme sa pri ďalšej časti. Čauko! Takže chcel by som vás usmerniť, aby ste si pozreli moje druhé video, ktoré je na mojom kanáli, ako sa vyrába vodík. A lajkujte, ak sa vám video páčilo, hejtujte, ak sa vám video páčilo, odoberajte, neodoberajte. Ak je u vás dobré počasie, choďte von, nesedte pri YouTube. Čauko.